cítila som, ako by som mala strašne ťažkú a velikánsku nohu aj ruku. Ťažká rana v neľahkej životnej situácii. My sme nerozumeli, čo chce povedať, tá mamka to opakovala dokola. Ja som sa snažil si vysvetliť, že nám musí povedať nejaké iné slovo. Príbeh pani Evy v ďalšej časti medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza – afázia. Vo štvrtok večer na Dvojke.